sa rozhodli. Každoročne, teda vyčlení každoročne okolo 2,5 milióna eur na obnovu tejto techniky, ktorá teda je buď na letnú údržbu, respektíve na zimnú údržbu. Sú to financie z rozpočtu TSK. Tento rok to bola teda takmer 3 milióny eur z DPH. Aj budúci rok teda poslanci schválili v budúcoročnom rozpočte ďalšie viac ako 3 milióny eur na nákup ďalšej techniky, ktorá je naozaj potrebná na údržbu týchto ciest. My sme od 1. septembra tohto roku rozšírili aj organizačnú štruktúru správy ciest, kde teda vzniknú tri mostné čaty,